Takže ľudia, dneska tu ideme ochutnávať toto výborné pečivo. Takže let's go, lebo som veľmi hladná. No, poďme. Až po tebe. Ďakujem. Dobre, ja ti dám tak. Máte to špináva trošku. Povedzte niečo o tom. Je to také lahodné. No, sa to až roztápa na jazyku. Máte tu výbornú explóziu chutí. Sama poézia, čistá fantázia. Daj si, kým to je to nezjem. také nadýchané. Nadýchané ako obláčik. Taký, neviem, či to je džem, či lekvár, niečo z toho. Dajte mne ochutnať, prosím. Daj Šimon, si. daj si. Podržíš to? Ale ja som počul, že tu koštujete dajaké buchty, že aj ja by som si na radosť. Je to buchta s lekárom a so zdravom. Ale je to výborné. Áno, lepšie buchtu ste nemali. Nevieš jesť? Ja neviem. Je to mega Hej. ok, ale nie je to nič výnimočné. To je tvárok aj. Je to vynikajúce. To je vynikajúca explózia. Ale je to naozaj dobré, dajte si... Nie, že dobre. Ďakujem Dobre je na veľmi trojku, pekne. toto je Táto výborné. buchta bola upečená v tejto pekárni, ktorá sa volá Po chlebe a máte ju hneď blízko školy. 10 z 10 bodov. Normálne jednotka s hviezdičkou. Áno. Takže príďte tu si kúpiť dobrú desiatu. Tak, tak. Ešte sa do toho zárizní raz naposledy. Teraz poďme. Dobre.